Keďže sa to osvedčilo, oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici zorganizovalo tento piatok už po tretíkrát výmenu tzv. Jarný svep, oblečenia, obuvy, ale aj doplnkov. Každý, kto mal doma niečo prebytočné a nechcel to vyhodiť, to mohol doniesť do kultúrneho domu a na oplátku si mohol aj niečo odniesť. A tak v priebehu 4 hodín sa vystriedalo pod pódium stovky kusov oblečenia, ale aj obuvy. Pravidlom bolo, že oblečenie muselo byť čisté a nepoškodené a v maximálnom počte 10 kusov. Presne toľko si mohli aj zase odniesť. Tie veci, ktoré sa neminuli, boli posunuté terénnym sociálnym pracovníkom a budú rozdelené sociálne slabším rodinám v meste.